Milí priatelia, dnes si zhotovíme funkčné modely ozubených kolies. Prezradíme vám, ako ozubené kolesa navrhnúť a vytvoriť. Budeme sa zaoberať aj tým, akým smerom a akou rýchlosťou sa budú kolesa točiť. Predvedieme vám naše modely. Veľkým pomocníkom bude aj internet. Na zhotovenie modelu ozubených kolies budeme potrebovať odporovú rezačku, zdroj napätia, tenký pinový polystyrén, nožnice, farebný papier, lepidlo a špendlíky. Na farebný papier si vytlačíme obrysy ozubených kolies, ktoré nožnicami vystrihneme. O tom, ako ozubené kolesa navrhnúť a vytlačiť, si povieme v závere nášho videa. Po vystrihnutí ozubených kolies ich natrieme lepidlom a nalepíme na pennový polystyrén. Kým lep zaschne, pripravíme odporovú rezačku. Odporovým drôtikom tečie prúd, ten sa zohreje a topí polystyrén. Odporový drôtik sme vybrali zo starej žehličky. Vyrezané koliesko ľahko vyberieme. Rez je presný a navyše hladký. V strede koliesko prepichneme špendlíkom. Na väčšiu polystyrenovú dosku nalepíme papier a potom tam postupne prišpendlíme jednotlivé ozubené kolesá. Ukladáme ich tak, aby ich stredy ležali na jednej čiare. Zuby kolies musia do seba presne zapadať. Presnosť vašej práce je dôležitá. Pri pohľade na náš model sme sa zamysleli nad tým, ako sa vlastne kolesa otáčajú. Rovnakým či opačným smerom? A ako je to s troma kolesami? Ako vidíte, kolesa do seba presne zapadajú a každý z nás vytvoril funkčný model. A čo sme sa vlastne naučili? Poprvé, ak máme dve ozubené kolesá, každé z nich sa otáča opačným smerom. Po druhé, ak máme dve rôzne ozubené kolesá, otáčajú sa rôznymi rýchlosťami. Koľkokrát viac má väčšie koleso zubov oproti menšiemu kolesu, toľkokrát rýchlejšie sa menšie koleso otáča. Na uvedenej stránke si môžete navrhnúť a vytlačiť svoje vlastné ozubené koleso. Na stránke si môžete zvoliť vzdialenosť zubov kolesa, ich počet, šírku stránky, na ktorú budete tlačiť, uhol kontaktu.
Môžete si zvoliť dve ozúbené kolesa a zvoliť počet ramien, zobrať si priemer kolies, čiaru dotyku kolies, osové kríže, centimetrovú mriežku, či zobrazí kolesa s lopatkami miesto zubov. Stránka nám bola jednoducho veľkým pomocníkom. Odporúčame ju všetkým. Dovidenia na budúce. Take this bomb.